Za 3 dní slovenská polícia trikrát zmenila spôsob, akým informuje verejnosť, kde budú dopravné hliadky. Najskôr informovala tak, ako to ohlásil policajný prezident Spišiak, oznámila počty hliadok i miesta, kde sa nachádzajú. Potom to zmenila na nič nehovoriacu informáciu, koľko hliadok je v ktorom okrese. Pretože sa vodiči nahnevali, polícia teraz oznamuje, na ktorých miestach jazdia neoznačené hliadky zase. Mali by to robiť tak ako na vedeckej báze, že by povedali, že tam a tam budú hliadkovať a neboli by tam. To by bolo prekvapenie, čo? Vedecká báza, ako Olga hovorí. To, na diaľnici z Prahy medzi Prahou a Brnom, už blízko Brna, cestou teda do Bratislavy stoja, na to vás chcem upozorniť. Tam dávajú pozor, oni v Čechách to nemusia. A to sú tí bakelitovi, vieš, tak z profilu len vystrihnutí. Riadne stoja, tam treba znížiť rýchlosť a nám sa pravidelne stáva, že nás zastavujú a vždy dostaneme tú istú otázku. Kolik vám zbylo českých peniaz? A vážne? No. A kolik vám? Nie, mne len raz povedali, keď ma zastavili, pane Lasica, dnes ste byl najrychlejší.